ako vám poviem, no aké drevo. Podľa toho, ako samo rosti, to je najvacej hloch, ten na tieto korpusy, to je najvacej všelijako povohybované, viete, hloch. No a potom trn, to sú na samorosti a na nejakých takých panáků. Nože ale tyto, na tyto sošky zase používam aj lipové, aj vrbové. Preto, lebo to je rostlé blízo vody a to ako si tak nepodlieha tej pukline na slunku. Vrbatá je taká maká a potom to má aj svoju prírodnú takú barvu. Keď olúpi vrbu, ona tá vrba pod tá kvora, keď sa s nej zbleče, pak ona pekne ožukne. A Elša tá zase očervenie. No a to sa mi zriedka stane, že nádherné niečo nájdem, viete, že to je také, ako keby to na vás volalo, tu som, to som, vezni si ma, alebo hen toto už taká. Lipové, vrbové, topolové. No a to tiež musím využiť tak, poviem, keď je nejaká suška, že to príde, je to ohlé, príde ohlutú, tak musí to drevo byť také ohlé. No a čiľaj, keď sú také dva konáry, lebo čo,
No tak tam musím vedieť už, čo z toho mám spraviť. Najprv sa to spraví len zhruba. Čo sa dá odseknúť sekeru, sa odsekne, čo pilu sa dá odrezať, sa odreže. No a potom, čo sa dá dlátom spraviť, sa dlátom spraví, a keď sa už nedá dlátom, tak sa robí nožíkom. Čo tomu ešte asi, keď sa tak na to všimne zdaleka, čo tomu ešte asi chýba? Lebo to má jednu ruku dubšiu, alebo má hrubšiu, alebo má... Lebo to hľadí jen tak, lebo tak. To sa potom upravuje tak, ako... podľa toho, ako sa človekovi ľúbi, no a dokončí sa to. No a poviem, ja na tom nevidím chyby, a druhý, ak vidím, už neviem. Tak už je to hotové. Toto je tá najvajšia vec, aby ste nepokazili prírodu, ale ako to je prírodzené, od prírody stvorené, aby ste mu dali tú krásu tam, viete, odhalili tú tvár, viete, to je toto to umenie. Ja si myslím to len tak podľa svého, no čo som po svete videl a skúsel všelijakých ľudí, no podľa toho to aj robím, viete. Tak vidíte, koľko nás je na svete, a keby ste žili 300 alebo aj koľko tisíc rokov, a dám, ja neviem, kto tie podoby dáva, to tiež je také tajomstvo. No jeden je taký, druhý, a ja som myslel, že tento je hentene najpeknejší, a sú v Rusku, alebo v Nemecku, alebo kde. Tú podobu vidíte, no aj tá je pekná, aj hentá. Thank you.
som neučený človek. Ja to nespravím tak, ako to má byť. To môžem priznať, no. A už ako tomu tú tvár dám, či sa to podobá ke svatému, alebo nejakému takémuto, musí to mať jakúsi inú čnosť aj podobu, keď je to svaté. Kto to prehlásil za svatého, alebo kto to bol. Svatý sa, pravda, obyčajne sú takí ako len vehmle, čo by boli vidieť tí svatí, taký na také zjavenie. A kto sa k tomu priznáva, že to svaté, niekto povie, to nie je svaté, alebo jen toto, ja neviem. Jedine takto samorosti, čo sú tí korpusy, tam sa musí nájsť také drevo, pravda, prihnuté, ako bol Kristus Pán križovaný na kríži. No a ruky rozpaté, to už, pravda, my sme pri tom neboli ani vy, ani ja, neviem. Si to len môžeme predstaviť, že keby človeka pribehl desína na nejakú scénu, že by sa šiel ako metal. Niekedy takú človek nabere na to chuť sviece a tedy sa to aj pekne spraví. A keď už nemáte chuci, tak sa to ani tak nespraví. Taká myšlienka povie, vy máte chuť niečo, hen na to, lebo na hento. A keď to začnete robiť, ono vám to samo ukazuje, ako to máte robiť a čo tomu chýba. Viem ja, že sa mi ľúbi jedna socha, ani ju nemusím vidieť, ale tú krásu podľa svého vedomia, jaká sa mne ľúbi, takú spravím. Viete? Jaká sa mne ľúbi, nie jaká sa ľúbi vám. To je ako, vy by ste sa chválili, aký ste odborník, alebo rečník, medzi národom viete, a chcel aj vy by ste boli na tom 100%, že máte pravdu. Ale keď vás ľudia neschvália, tak to nemá celý. Lebo kolo je ľudí, každý má jakési zmýšľanie svoje viete, a keď vás ty obľúbia a schvália, tak to vám potom už aj prizná niekto, kto chce viete. Thank you.
Ja keď bych tak mal, keď bych mal tak 40-50 rokov, tak ja by som sa dal do veľkých soch. No ja už mám 20-70. Ja len to, kebych mal tie roky, tak ja bych vytvoril ešte inakšie veci, ako vytvoril. Keby sa na to každý podzýval. Rád. Stopy životných skúseností a poznania, vnútorne jasne formulovaných zážitkov a myšlienok, našli svoj výraz v materiáli človeku najbližšom, v dreve. Stopy v dreve. Pavol Bavlna sa narodil a žije v Štiavniku pri Považskej Bystrici. Dnes reprezentujú jeho sošky vzácnosť toho mála, čomu hovoríme ľudové umenie.